Poradím ti. Nie na to? Poradím ti s tým vrecom. Chcem, aby sa to naučil. Ja? Keď vreco nechce stáť, tak ho takto spevníš. Je ti to? To sami. Nie je to dokonalé drevo a preto je pekné. No. Keby to bol dokonalý kus buka bez akékoľvek hrče, tak by toto nebolo, Hej. ale by to nebolo zaujímavé. No veď to. Vieš, aké je toto drevo? Orech. Hore. Naučíš sa. Máme tu viacero druhov tých varešiek, to ti potom na stole ukážem. Máme tu orech, čerešňu, slívku a agát. Toto je tak do zelena. Keď sa dobre pozrieš na dobrom svetle, je to do zelena to drevo. Vidíš? To je agát. Je to asi najtvrdšie drevo na Slovensku, ktoré rastie. Toto, čo je tak úplne do červena, do rdzava, to je vždycky slívka. A takéto ružové, takéto, ako vo farbe, ja neviem, broskyne, to býva väčšinou čerešňa. To drevo už má 4 roky. Čo, ty už si hotový s tým? No, som tieto nedal. Ukáž? Je tam vidno niečo drsné. To musí byť úplne hladučké. Hej? Je to pekné inak. No, tak to spraví. Si spokojný so svojou prácou. Smena. Pridelný.